Tak ja vás zdravím, dnes si ukážeme, ako si automaticky zapínať a vypínať kotol cez aplikáciu Evelyn. Odšrubujeme si to dvoje šruby. Tak, mám odšrubovaný, tu je môj modul Wi-Fi Smart Switch. Ten je pripojený hneď tu na začiatku, kde je vstup napájania pre kotel 220. Samozrejme potrebuje nulák aj fázu tento modul. Do ňoho vstupuje prívod 220 a on spína na tzv. Čokoládku 220, takže ja si môžem kotol vypnúť cez aplikáciu a keď nechcem, aby sa spúšťal, tým pádom ho mám vždycky zapnutý na vypínači, na hlavnom vypínači a je vypnutý len tu na prívode. Takto si ja môžem kotel zapnúť, kedy ja potrebujem, že by už začal nahrievať nádobu. Toto sa hodí napríklad, keď ste niekde mimo dom a nechcete, aby si kotol vybuchal zásobník a chcete prichádzať domov, tak zahlási alarm, bude mať zahlásený alarm a nebude topiť, tak takto si ho na diaľku vypnete a spustíte si ho, keď sa budete, dajme tomu, vracať po 14 dňoch domov, tak si ho aktivujete. On samozrejme nabehne, začne topiť, lebo zistí, že nádoba medzi tým vychladla, začne tápať. Tak a teďka sa pozrieme na schému a potom vám ukážem aj aplikáciu. Takže môj kotol je DC25S. Tu je schéma k môjmu kotlu DC25XXS. Tak a tu je vstup 230 na vidlicu kotla. Keď sa pozrieme, vedie to na čokoládku, kde som rozpojil fázu, ktorú som dal cez daný modul. Samozrejme modulu som priviedol aj nulák, lebo potrebuje aj nulák pre prácu. Vstup som tento odpojil, pripojil som ho do modulu a z modulu som si zrobil kábel, pripojil som to naspäť na čokoládku. Takto môžem kotel ovládať, zapínať a vypínať cez aplikáciu. Teraz sa pozrieme na aplikáciu, ako aplikácia funguje. Vložím vám tam fotku, je to jednoduché, hovorím, je to na diaľku na vypínanie hlavného prívodu 230 kotlu. Neriadi to ako taký peletkovač, ale vypína to prívod 230 do kotla.